Toto nie je naťahovanie chrbtice a môže to byť dokonca nebezpečné, môže to zablokovať chrbticu a zhoršiť herniu disku v driekovej oblasti. V tomto videu ťa naučím, ako si bezpečne natiahnuť chrbticu doma jednoduchým spôsobom, najmä ak máš herniu disku alebo artrózu v driekovej oblasti. A to najlepšie zo všetkého je, že uvidíš, že nemusíš byť mladý, štíhly ani veľmi ohybný, aby si mohol robiť tento stretching a uvoľniť si chrbticu. Keď sa snažíme dotknúť sa chodidiel s vystretými kolenami, naťahujeme svaly na zadnej strane nôh a zaťažujeme chrbticu. V skutočnosti je tento typ stretchingu bezpečný pre tvoju chrbticu len v jednej situácii. Keď sa dokážeš predkloniť dopredu a tvoja chrbtica zostane takmer bez zakrivenia, ale takmer nikto to nedokáže. Väčšina ľudí to robí takto. A v skutočnosti čím viac tvoja chrbtica vytvára oblúk, tým je to pre teba nebezpečnejšie. Teraz ti ukážem skutočný stretching pre chrbticu. Dokonca urobím ešte viac. Tento cvik ťa naučím krok za krokom, aby bol bezpečný a aby ho každý dokázal urobiť bez zbytočného namáhania. Tajomstvo tu je, že sa nesnažíš príliš natiahnuť. Stretching by mal byť ako ten pocit, keď sa ráno preťahuješ. Keď sa zobudíš a natiahneš sa, cítiš, že sa naťahuješ, ale je to príjemné naťahovanie. Nesilíš to, nebolí to, je to príjemné, je to dobrý pocit. Dobre? Tak sa sústreď na tento pocit. Začni tým, že si sadneš viac na okraj stoličky. Skúsi sadnúť s mierne vysadeným zádkom. Nohy polož na zem, rozkroč nohy, rozkroč kolená. Pôjdeš dopredu, uvoľni sa. Uvoľni sa s pomocou rúk. Dobre? Pamätaj, že to nemáš síliť. Poďme na to. Pozri. Vydýchni. Choď dopredu, opri sa o lakte, vydýchni. Pôjdeš dole, kým pocítiš ten pocit natiahnutia chrbtice. Dobre? Drž sa za členok, drž sa za chodidlo. Ak dokážeš, dotkni sa zeme. A jednoducho sa uvoľni. Pozor, ak máš hlavu zdvihnutú, bradu dopredu, skús sa uvoľniť. Ak máš ťažkosti, môžeš to urobiť takto, pozri, prikývni hlavou spolu s dýchaním. Nadýchni sa, vydýchni a uvoľni hlavu. Zostaneš sústredený v tejto polohe na natiahnutie chrbtice, budeš dýchať pomaly a uvoľnene od 30 sekúnd do 1 minútu. Potom sa pomaly zdvihneš, tiež s pomocou rúk, pozri sa, chyť sa za chodidlo alebo členok, opri lakeť o koleno a pomaly sa zdvíhaj bez náhlenia vlastným tempom. A tu sa snaž narovnať chrbticu, ako by si ju skladal od spodu až hore. Potom sa zhlboka a uvoľnenie nadýchni a povedz mi, čo si cítil. Ach, to je príjemné. A aby si ešte viac zlepšil svoju chrbticu, naučím ťa 4 pohyby, ktoré robím pred spaním, aby som pripravil svoju chrbticu na odpočinok a nezobudil sa stuhnutý. Stačí, ak klikneš tu na obrazovku. A ak som ti dnes dokázal pomôcť, nezabudni zdieľať toto video s niekým, kto cíti bolesť alebo má nejaký problém s chrbticou. To je všetko, čo ťa žiadam, pomôž tomuto videu dostať sa k tým, ktorí to potrebujú. Týmto sa s tebou lúčim, srdečný pozdrav a do na budúce.